Aj vám sa častokrát stáva, že sa trh otočí presne na vašom stop losse? Dumpy to trick JTTH stop loss. Ten pumpy to the moon. Sem tam príde nepochopiteľný pohyb, ktorý si neviete žiadnou stratégiou odôvodniť. Príde vám to niekedy, že ten trh je proti vám, že ako je možné, že vždycky pred tým targetom sa otočí opačným smerom. Why me? Why always me? Ako je možné, že vždycky sa otočí na tom vašom stop losse, prípadne ani nepríde do niektorých zón. V tomto videu vám natočím všetko, čo potrebujete vedieť o likvidite, stop lossoch a o tom, ako trh funguje a budem sa to snažiť urobiť do 15 minút. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a zdravím pri ďalšom videu. Ak sa vám toto video páči, dajte odber, dajte like. No a dneska to bude veľmi dobré video, kde si zhrnieme všetko potrebné o likvidite, o stop lossoch, to kde robíte chybu, ako sa na ten trh treba pozerať, ako ten svoj setup treba zmeniť. Takže poďme na to. A najskôr si ukážeme teóriu, ako to väčšinou funguje. Čiže tá teória je taká, že ten trh sa skladá z 80% rangeového pohybu a 20% trendového pohybu. Čiže dajme tomu, ten trh 20% času ide takto, no a potom 80% času ide takto. Hej, čiže toto je akože úplne bežný pohyb. Ja som to dal na schvál rastom hore, aby sme tu mali, že tu máme bull market. A toto je akože úplne také typické. No a vy, čo sa akože bežne stáva v tých rangeoch? Poďme sa pozrieť na ten range. No a bežná teória, ktorá sa učí, ktorú nájdete vo všetkých YouTube videách, vo všetkých knihách, technické analýzy, tak bežná teória je taká, že keď máte stanovený range, to znamená, že máte stanovené high a máte low, tak stop loss, keď longujete, dávate pod low a idete hore a ak shortujete, tak stopku dávate nad high. Toto je práve úplne bežné, čo všetci robia. Takisto, keď máte vlastne trend, swingovo sa v technickej analýze učí, že keď máte takýto trend, no tak stop loss proste dáte pod toto low, potom ho posuniete jednoducho pod toto low, no a potom zase pod toto low, no a tak toto jednoducho ide. Čiže v technickej analýze v 90% videách máte presne tento postup, ako tie stop lossy máte dávať, no a samozrejme vy ste potrava pre tie veľryby a ste potrava pre ten trh. A teraz si povedzme prečo. Celý ten trh je o likvidite. To, čo hýbe trhom, sú objednávky, sú to longy, sú to shorty, sú to nákupy, sú to predaje. Nič iné nehýbe trhom, len nákupy a predaje a to znamená likvidita. Na tom trhu máme dva typy hráčov. Za prvé je to bežný človek ako ja alebo vy a za druhé je to inštitúcia. Keď sa pozrieme na týchto bežných hráčov, tak oni idú proti sebe. Zatiaľ čo tá veľryba má najdrahšie počítače, najlepšie mozgy, najlepšie pripojenie na internet, vie publikovať rôzne správy, vie si zaplatiť rôzne médiá, chodí hrať golf s ľuďmi, ktorí píšu reporty, chodia hrať golf s bankármi. Jednoducho oni majú všetko, ale majú jedno veľké negatívum. Čo myslíte, aké? Áno, tí, čo ste uhádli, že ich negatívum je príliš veľký kapitál, ktorý do toho trhu nemôžu streliť len tak máte pravdu. Poďme späť. A na druhú stranu tu máme bežného človeka, ktorý vlastne v tomto absolútne nemôže konkurovať tým veľrybám. To znamená, nemá najlepší počítač, není asi ani najlepší mozog, nemá žiadny tím, nevie falšovať a ovplyvňovať nejaké správy, no ale má jednu výhodu, že keď do toho trhu pustí tých svojich 500 alebo 1000 eur, tak s tým trhom absolútne nepohne. A preto, keď si zoberieme, že sme tie veľryby, a to znamená, že máme napríklad 1000 bitcoinov a viac, alebo na S&P 500 je to 100 miliónov a viac pre príklad, tak my sa musíme hýbať v tých oblastiach, kde vieme, že tie nákupy a predaje budú, kde vieme, že bude tá likvidita. To znamená, ten trh sa v tých rangeoch aj celkovo v trendoch hýbe od likvidity po likviditu, že ten trh chodí do tých zón, kde sú tie objednávky. Keď si pozriete tých najlepších a najziskovejších traderov, tak oni
oni tradujú zóny, oni si vždy vyznačujú zóny. No a ako ja viem, kde tá likvidita je? Poďme na graf. A niektorí z vás už možno šípite, likvidita je práve aj ten váš stop loss. To znamená, že ja keď si dám napríklad replay a teraz si poviem, že dobre, mám tu takýto graf, spravím úplne nejakú jednoduchú analýzu na 15 minútom grafe pre pochopenie, že čo asi príde urobiť ten človek. Dobre, mám tu nejaký vrchol, odmietnutie, tu sme napríklad knotom spravili nižší low, neviem čo, proste idem shortovať, hej, toto je proste jasný short na základe Elliotiek, na základe jednoducho úplne hocičoho. No a teraz, čo ten človek spraví? Boom, bachne tu short. No a teraz toto je extrémne podstatné, takto funguje likvidita, toto je presne dôvod, prečo sa to otáča na vašej stopke, kde si každý jeden človek umiestni stop loss toho shortu. No proste nad tento knot. To znamená, že všetci, čo idú tento pohyb shortovať, je úplne jedno, kde majú target, tak si naskladajú tie stop lossy sem. Tu budú mať všetci stop lossy. No a preto je pre ten trh veľmi príťažlivé, aby tam išiel teoreticky tie stop lossy zobrať. Hej, čo sa napríklad presne v tomto prípade aj stalo. My sme prepadli a teraz si dajme ešte proste ďalšiu situáciu. Poďme si to dať odznova napríklad do tohto momentu. Vy si napríklad v tomto momente poviete, super, prepadávame cez trendovku, vyzerá to dobre, confirmation tradery, tí už tam idú po hlave, boom, prepadli sme cez trendovku, však to ma v tej knihe alebo v tom kurze na YouTube učili, že keď prepadávam cez trendovku, tak idem proste do shortu. No lenže, kde si znova všetci tí ľudia dajú stop lossy? Agresívni si to dajú sem, menej agresívni si to dajú sem. To znamená, že toto je pre tie veľryby vynikajúca zóna tam ten trh poslať, pretože pre nich je to likvidita. Oni vedia, že tu dostanú likviditu, dostanú tu na tie svoje objednávky a je to pre nich ako magnet. Likvidita je magnet a celé pohyby trhu sú jedine od likvidity po likviditu. To znamená, že keď si to pustím, boom, hej, vybraté stopky, no a vy ráno vstanete, hej, alebo toto je večer, vy ráno vstanete a dajme tomu, by ste to aj odtradovali dobre. Aj tu na to už potom ide rangeovať, čiže ja si to napríklad znova vymažem. No a vy potom ráno vstanete, že kokos, čo sa to stalo a zrovna vaša stopka je ten stop loss. Hej, pozrite sa zrovna, aká náhoda, že tu išli vybrať ten knot. No lenže to proste nie je náhoda, hej. Takto to jednoducho funguje a takto sa to chodí vyberať. Takisto ako všetci, keď si dáme replay, všetci, čo proste longovali tu, povedali si na základe rôznych stratégií, je to úplne jedno, či používate Elliotky, harmoniky, price action, veštíte z gule, alebo si kávové zrniečka dávate, alebo pozeráte horoskopy, je úplne jedno, akú máte stratégiu, ale dajme tomu, že spravím rýchlu analýzu, mám tu jedno low, druhé low, hej, vyššie low, mám tu teraz túto trendovku, ten trh sa mi začína zagulacovať, tak čo si poviem, idem long, stopku si dám niekde sem, no prečo? Pretože tak ma to učili zase v tom kurze, pretože stopka sa dáva pod low, toto nájdete všade, stopka do longu sa dáva pod low, vy to spravíte, tí čo by išli viac agresívne by mohli ísť niečo takéto, to už by trošku dávalo väčší zmysel, otázka je, či by vás pustilo RRR, lebo vidíte, že tá širšia stopka vám už ničí to RRR, čiže preto to drvivá väčšina ľudí utiahne takto, no a čo sa samozrejme stane, ten trh si tam príde a keby ste si povedali, že dobre, príde si tam len raz, tak týmto si tým príde znova. Prečo? No pretože je to likvidita, pre ten trh je to zaujímavé a častokrát, pozrite sa na to, častokrát keď máte aj triangel, tak ako vás učia triangel v technickej analýze? V technickej analýze sa triangel učí tak, že mám tu napríklad nejaký trend, bum, 1, 2, 3, 4 a idem hore. Že viete, aká je realita trianglu? Realita je trianglu je taká, že idem raz, 2, 3, bum, naschvál ten trh príde pod tolou, naschvál, pretože všetci to, čo tu nalongujú, úplne každý, kto to tu bude longovať, bude mať proste tu stop loss a preto tam ten trh príde. A teraz táto stratégia, kým ju nepoznáte, tak zrazu zistíte, že vám vysvetlí strašne veľa pohybov, ktoré ste napríklad doteraz nechápali. Mne to vysvetlilo extrémne veľa pohybov, ktoré som si dovtedy povedal, že je to nejaká manipulácia. Keď sa naozaj pozriete na toto, tak čo presne, tu sme mali support, všetci čo longovali, boom, bolo to vyklepané a pozrite sa, tí čo shortovali, tu mali stop loss, tu mali stop loss, tu mali stop loss, pozrite sa ako brutálne sviečky.
hej, znova ten trh ide od likvidity po likviditu a vaše stop lossy alebo stop lossy celkovo ľudí sú proste likvidita. Hej. Všetci tí, čo longovali, zopakujem, mali stopku tu a každý, čo shortoval, mal stopku tu, preto to ten trh preletel. A poďme sa zo srandy pozrieť do minulého bull marketu, aké tam boli korekcie. Tie korekcie tam úplne schválne, keď už nejaká bola, tak bola taká, že išli proste po tie stopky. Hej, mal som tu korekciu, boom, išli sme na schvál knotom, na schvál sme šli pod tento support. Tu, čo sme išli longovať, na schvál sme šli pod ten support a tu, keď som mal support, na schvál som šiel ešte pod to. Čiže aj v tom bull markete sa toto úplne pravidelne dialo. Každý by povedal, že OK, tu tá štruktúra zastane, ale nie, na schvál to bolo hore a potom na schvál ešte jedno. Čiže vaše stop lossy sú práve tá likvidita, ktorú ten trh potrebuje. A môžete si to všimnúť na triangloch, môžete si to všimnúť range, môžete si to všimnúť v trendoch. Je to úplne jedno. Vždycky, keď budete sa pozerať na graf a takto rozmýšľajte, toto je moja rada na záver, keď chcete pochopiť, ako funguje likvidita, pochopte, kde majú všetci stop loss. Hej. Znova tu na situácia z rangeu vlastne z minulého týždňa. Znova každý, kto longoval, mali sme tu range. Išli sme vykopnuté stopky, prečo? Pretože každý, kto išiel long, mal tu stopky. Vykopli sme to a každý, kto zase shortoval, tak mal tu stopky. Vykopli sme stopky. Čiže zoberte si to, drvivá väčšina, 80-90% ľudí, čo by tu longovala, tak na long dá stopku tu a zvyšný, tých 80-90% ľudí, čo by tu shortovali, tak dá stopku tu, lenže ten trh si naschvál preto príde a ide späť. Čiže to, čo vy sa sami seba musíte pýtať, kde majú všetci teraz stop lossy. Kam by som dal vlastne stop loss, kam by to ten trh mohol ísť teraz úplne vykopnúť. Preto sa dejú také veci, že tam príde ešte proste ten jeden knot, alebo že táto sviečka častokrát ešte spraví tolov, hej, čiže je to naozaj úplne bežné, alebo zoberte si tu krásny pohyb. Máme tu proste range. A predtým, ako sa šlo definitívne dole, išli vybrať tu na tie stopky. Každý, kto mal stopku nad týmto, tak bol vybratý. Jediný, kto vybratý nebol, je, čo mal tu na. Čiže pred definitívnym pohybom dole, ten trh najprv išiel vybrať 3 úrovne stop lossov, prvý, druhý, tretí a potom išiel definitívne dole. A to je presne to isté, čo sa deje v tých triangloch. Toto isté sa deje v rangeoch, toto isté sa deje v trendoch a toto isté sa deje absolútne všade. Čiže ak chcete pochopiť, ako funguje likvidita, tak pýtajte sa, kde by som dal stop loss, ako funguje stop loss. Presne ďalšia vec, ak idem longy, všetci majú stop loss tu, preto tam ten trh prepadne. A ak tu ja idem napríklad short, čo si povie confirmation trader? No confirmation trader si v tomto povie OK, naučil som sa to, vypadli sme z rangeu, drvivý prepad, teraz naskočím tu do shortu, pretože je to potvrdenie prepadu a ideme dole a kde si takýto človek dá stopku? Bohužiaľ, najbližšie tu. Prvá sviečka, ktorá pumpne, tak rovno pumpuje toto high a rovno pumpuje toto high. Čiže absolútne prvá sviečka do longu okamžite zlikviduje proste, či ste si dali stopky kdekoľvek. Najrozumnejšie bolo stopku dať si tu a tu. Jedna jediná sviečka vylikvidovala všetky stopky. Čiže základom je, pýtajte sa, kde má ten trh asi stopky, pretože stopky aj vaše stopky sú likvidita pre ten trh a ten trh chodí od likvidity po likviditu. Toto je azda najdôležitejšie a keď si to uvedomíte, tak zistíte, že pochopíte množstvo pohybom trhov. Hej, že častokrát, keď ste si nevedeli odpovedať na to, prečo ten trh išiel takto, prečo toto urobil, tak on iba išiel po likviditu, išiel po tie stop lossy, išiel vybrať nejakú zónu, kde boli buď stop lossy alebo objednávky, to je celé. Takto funguje likvidita a verím, že to vo vašom tradingu budete teraz vedieť využiť aj vy. To by bolo z mojej strany všetko, no a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.